A to vám pomôže? Ja ale musíte nájsť možno. Ja mám koleno, keď nekýtaj. Dobrý. Ježiš, pomaly ticho. No, ešte až do toho. Či ma môžem ja pomôcť? Ježiš, som ja si spívam. To nie je pravda s vami. Som sa zobudila, jak červená karbucha. Ešte takí ľudia existujú, jak vy ste. To nie je pravda. Vás by trebalo dať do krky, že máte dobré srdce. To ani nepravda je. To som sa zobudila jak princezna z rozpátku. To je zlatý šrát. Ježiš, vás treba dať do novín. A tu som po vás, aké máte srdiečko. To sú také zlatý šrát. A pekný a zlatý. Ja vám ďakujem. Lebo viete, ja nepotrebujem milióny, všetko, len dobré slovo. Ale Bože môj. Prečo existuje ten Božičko? To je zlatý človek. Takého šáca, keby ste si našla, ho nepustíte. Nepustíte ho, lebo je pekný a veľmi zlatý. Jaké on si má srdiečko, dobre. Moje zlatičko, moje zlatičko. Keby vám Božičko dal veľa, veľa zdravíčka a šťastia. Aby ste mal dobrú ženu aj vôbec život, nie taký, jak ja mám. Je veľmi pekný chlapec. Škoda, že som taká stará. Hej! Máte veľmi dobrého kolegu. S veľkým srdcom. Ste mi veľmi pomohli. Aj takto, aj duševne. Stále tomu nemôžem uveriť, že to je pravda. To ten muž, to je zlatíčko do celého sveta. Sa teší. Ale to ten muž, on má dobrý vkus. Mi zbadal, hej? Hej? Hej. Prakticky. Naťahol ruku a stiahol. Aj farba pekná, aj všetko, nie komplet. Magruško. Dobre letí, ne? Paráda, ne? Super. Ďakujem, zlatičko. Joj, Vášo, choďte s tým. Moc vám ďakujem za všetko. Taký sen som urobil, že ste veľmi dobrý človek. Ďakujem. Začínam byť tak človek. Ďakujem Vašovi. Škoda, že nemám o 30 roky menej. Máte veľmi dobrého kolegu s veľkým srdiečkom. Poviem toho zlatého šráca Vaša, prosím si za mňa. Vašo, ani neviem sa teda pomaly. To
to snad je pravda, to keď niekomu poviem, tak aj tak mi hovorí. Ďakujem, devčatá, ďakujem vás aj decka. A ďakujem veľmi, veľmi, veľmi pekne. Príjemný deň a v škole všetko, aby bolo v pohode.